Zajtra si dáme písomku z dnešnej prebranej látky plus nejaké otázočky z opakovania. Pani učiteľka? Áno, moja? Môžem sa vás niečo spýtať? Ale samozrejme. Ja len ma zaujíma, prepáč, musím bežať, na budúce mi to povieš. Vždy, keď kráčam cestou zo školy, teším sa domov k mame, otcovi. Naše mesto poznám ako vlastné dlane, či v lete kráčam v žabkách, či v zime ťahám sane. Ľudí, čo stretnem, pekne pozdravím, úsmevom zo srdca ich obdarím. Nech majú krajší deň, aj keď vonku prší, a dobrá nálada, nech sa im nenaruší. Sú aj miesta, kde číhajú klebety, ako smola lepia sa mi na pety. Vážne neviem, čo vy máte proti mne, na čo sú vám tie apky mobilné. Piesne sú mojou cestou, s nimi zvládnem aj 100 schodov. Lebo výťah opäť nechodí, ja zdolám 7 poschodí, do bytu si dvere otvorím a za dverami mojej izby. Neháte sa bežne frisby, radšej v každej voľnej chvíli zahrám si ja na klavíri. Za pár dievčat smeje sa mi z našej triedy už pár dní. Pár dní zvládnem, ak domácim úlohám si sadnem. Lebo ja neľutujem. Katka,
Čo sa stalo? Vidím, že ťa niečo trápi. Ale ani sa nepýtaj. Milý deníček, dnes bol v škole zvláštny deň. Všetci moji spolužiaci, babi aj chalani, v kuse čumeli do svojich mobilov a nedávali pozor na vyučovanie. Nesťažujem sa, ale nakoniec tejto úchylke podľahla aj naša pani učiteľka a to ma už trochu znepokojilo. Inak sa mám dobre. Som zdravá a šťastná. Teraz sa budem učiť na zajtrajšiu písomku a neskôr pomôžem mamine s večerou. PS, mám taký pocit, že babi v triede si zo mňa uťahujú. Babi dnes v škole to bola katastrofa. Mi hovor, modlila som sa, nech už zazvoní a vypadneme odtiaľ. Máte pravdu, ale najväčší záder bol, keď v triednej cinkal mobil, že au. A myslíte si, že je na nejakej zoznamke? Čo keď hej? A vypisoval je nejaký tajný ctiteľ. Dáte si čipsy? Jasne, pridaj sem. Babi, nemali by sme sa učiť? Ale vážne, mali by sme sa učiť. Jemine, ja už som 5 minút offline. Veď aj my! Rýchlo, babi, čeknime, čo je nové. Počkajte, mám pre vás prekvapko. OK. Dnes, moje milé kamky, si všetko pozrieme vo veľkom štýle. Pozerajte. Ty máš novú smartfilku. Ale čo by tu taká stará šuka? Naši mi urobili už pred mesiacom. Ale keby ste videli tie vaše tváre. Babi, dajme selfie s čipsami. To je cool nápad. Poďte. A povieme čipsy, takže 3, 2, 1. Čipsy! Tam vrásky. Ježiši, tam má hlasy. 3, 2, 1. Čipsy! No, tá je Dobrá. A pošlime fotku Kataríne, že ju očakávame na našej čipsovej party. Mega. Počkajte, Katarína má predsa ten tlačítkový mobil. To je tu fotku asi ani nezobrazí. Veď práve. Tak, momentík. Už sa to posiela a hotovo. Čože? Simona mi poslala a fotku mi to nezobrazí. Ahoj Sima. Nechce mi zobraziť obrázok, čo si poslala. Vidíte, čo som vravela? Tak nech ti vaši kúpia lepší mobil, namiesto tej tvojej tlačítkovej šunky.
pocit viny, prečo je to tak? Ľudskosť pomaly sa stratí, internet ju nedokáže vrátiť. Prečo je to tak? Displej miesto očí a svet sa ďalej točí. Prečo je to tak? Prečo nie inak? Rozprávam len cez písmená, je to pravda, ale nemá. Prečo je to tak? Prečo nie inak? Unikávam čaro každodenné, iné hodnoty sú pre vás teraz cenné. Je to pravda a či je to vymyslené? Srdcia máte virtuálne zatvorené. Dobré ráno. Haló, ticho! Sadnite si. Viete mi povedať, čo máte za problém? Ticho! Pekne po poriadku, dobre? Nefunguje Wi-Fi, nemám ani dáta. Minútu každú po sekundách rátam. Pýtame sa rodičov, sestry aj brata. Prečo sa to stalo? Prečo táto strata? Internet nám odpojili, hoci sme ho zaplatili. A čo teraz v tejto chvíli? Každý smutí nevie chvíli. Četovanie, surfovanie, prosíme o zmilovanie. Hľadáme pomocnú ruku, iste bude na Facebooku. Každý si dnes hlavu láme, čo nové na Instagrame. Nikto z nás to teraz necháme, nedá sa napísať na oznáme. Ako máte teraz žiť, keď nič sa nedá vygoogliť? Videá sú zamrznuté, to je pre vás veľmi kruté. Život bez netu, to je príliš veľká cena. Bez neho náš život žiadny zmysel nemá. Ak máš dobrý internet, všetko je vždy rýchlo hneď. Doba rýchlo napreduje, Nik sa tomu nečuduje. Učebnica na strane 33. My ideme vzad a pritom chceme
Na toto vám môžem len toľko povedať. Internet je veľmi dobrá vec a je nám veľmi nápomocný, ale ľudia z neho otopievajú. Zapamätajte si, žiadny iPad nenahradí obyčajnú knižku. No čo pozeráte? Šup, šup, vyberte si papiere a ideme na tú písomku. Ja si to užívam, ja sa cítim dobre, len je tu nejaký zlý vzduch. Jano, prosím, otvor okno. Pani učiteľka, myslím, že budú hlásiť niečo v rozhlase. No tak si to vypočujeme. Na známo sa dáva táto aktuálna správa. Správa je to čerstvá, nová, týka sa nášho mesta Hriňova. Rúca sa nám celý svet, pokazil sa internet. A tak nastal šok i nepokoj mestský, môže za to búrka, hromy blesky. Tak nič sa nedeje, žiaci. Všetko bude v poriadku. Pokračujeme. Diktujem prvú otázočku. To sa nie je pravda. To je katastrofa toto. Tú písomku si určite napíšeme zajtra. Dobrý večer. Začíname mimoriadnou správou zo stredného Slovenska. V meste Hriňova došlo k výpadku internetového pripojenia. Údajnou príčinou tohto výpadku bola silná búrka, ktorá sa mestom a jeho okolím prehnala počas včerajšej noci. Viac nám k tomu povie naživo môj Patrik. Haló, Patrik, počujeme sa? Jožo, poď, desi. Jožo, čakám ťa, poď. Jožo, počuješ ma? Poď. Môžeme? Príjemný dobrý večer. Nachádzame sa v meste Hriňova, kde počas noci došlo k výpadku internetového pripojenia. Najhoršie na tom je, že sa tak stalo koncom mesiaca a teda nikto z obyvateľov už nemá mobilné dáta vo svojich telefónoch. Následkom toho podľa vlastných slov domácich. Hoci máme pitnú vodu, elektrinu aj plyn, cítime sa ako odrezaní od sveta, mimo civilizácie. A teraz, vážení diváci, si môžete pozrieť exkluzívne zábery z toho, ako to momentálne v Hriňovej vyzerá. Môžeme? Dobrý večer. Ako to celé zvládate? Poď. Môžeme? Dobrý večer. Ako to celé zvládate? Už mi ani čipsy nechutia. Stoj! Ako vidíte, vážení diváci, je to naozaj strašné. Miestni obyvatelia to nezvládajú a navyše tu stúpa kriminalita. Pre televízne noviny Patrik Švajdiny. Haló, ľudia, čo sa vám všetkým stalo? Ste v poriadku? Simona, babi, čo tu s vami je? Čo tu chceš? Prišla si sa nám vysmievať? Nie, len chcem vedieť, čo sa vám všetkým stalo. To je koniec. Všetci. Ale babi, teraz preháňate. Tebe sa to ľahko hovorí, keď máš ten tvoj tlačítkový. To naozaj neviete fungovať bez tých smartfónov? Nie! Ale babi, prestaňte, jasné, že sa to dá. Nemôžem vás tu takto nechať. Počkajte. Mám nápad. Akože čo? Chápete? 4 baby pokope,
super baby, narodené pod šťastnými hviezdami. No pekne, mládež, takto sa učíte na písomku? Nebojte sa, zajtra si na vás posvietím. A viete čo? Dáme si písomky rovno 2. Aha, pamätajte, moji milí, učiť sa, učiť sa, učiť sa. Vzdelanie treba, inak vám beda. Ak sa neučíš, vyvolám teba. Môžeš prosiť o pomoc do samého neba. Je to iba tvoja vina, tak ti treba. Tá dnešná mládež je ako manéž, dokola do nich hustí. Tá dnešná mládež je ako manéž, dokola do nich hustí. Keď hľadáš, nájdeš, a keď čítam diktát s tými chybami, niekedy som už na konci s nervami. Tá dnešná mládež je ako manéž, dokola do nich hustí. Tá dnešná mládež je ako manéž, dokola do nich hustí. Keď hľadáš, nájdeš, lebo vzdelanie je poslanie. Škola nie je iba na hranie. Pochválim ťa, keď rozumieš prebranej látke. Korene vzdelania sú horké, ale ovocie sladké. Babi, teraz vážne. Potrebujeme napísať texty piesní. Máš pravdu. Koľko ich asi potrebujeme? Ja si myslím, že 10 až 11 stačí. Jasné. A potom k tomu pridáme nejaké 2 remixy, plus ešte nejaký live track z koncertu. Len pomaly, po poriadku. Ja mám nejaké vlastné básne, ktoré by sa dali zhudobniť. Čo? To vážne? To čo ti napadlo písať básničky? Tak, nie som v kuse zavesená na nete a tak som sa podelila so svojimi pocitmi a dala ich na papier. No čo? Mám aj denník. A ja mám. A čo? Vy dve Vary nemáte? Máme. Počuj, Kati, ako ťa napadol ten nápad s kapelou? No ako? Povedz. Babi, vy to neviete? Zajtra je u nás v Kultúráku spevácka súťaž. Počkaj, akože u nás? Hej. No hej. Veď nič nebolo na Facebooku. Žiadna udalosť. Počkajte, mne sa vidí, že to bolo na Facebooku. Akurát sme to nelajkli, tak nám to už potom nevyskakovalo. Hej, to vie ty. Dobre, dievčatá, nechajte to plávať. Podstatné je, či do toho ideme. Ideme, jasné, že ideme. Dobre,
aby sme to všetko stihli, mám plán. Každá skúsi doma napísať nejaký text a prinesie ho zajtra do školy. Dohodneme sa, čo sa nám páči, poskladáme to, cez prestávky nahodíme v telocvični choreografiu a po obede uvidíme, či sa na nás šťastie usmeje. Nechcem do tohto zaťahovať, ale je v tom jeden háčik. Však názov. A to je asi najťažšie vymyslieť názov. Chcelo by to dať čo originálne. Nech to super zdázli. A nech si to každý na prvú šupu zapamätá. Offline. Čo? Offline. Veď v podstate všetky sme teraz offline. Mega. Ty si geniálna. Ale no babi, sme v tom predsa spolu. Tak, čaute zajtra v škole. Čau. Babi, čo tu len tak sedíme? Poďme každá domov. Šup, šup, vymýšľa texty. Akú ste mali predchádzajúcu hodinu, keď ste triedu nehali v takomto stave? Tak to dajte rýchlo do poriadku. Všetci rozdajte si papiere a... Pani učiteľka, ospravedlňujem sa, zaspala som, stalo sa to prvý a posledný krát. No dobre, nech sa to už viac neopakuje, sadni si na miesto. Tak teda, ešte raz, rozdajte si papiere... Pani učiteľka, prepáčte, zaspali sme. Stalo sa to prvý a posledný krát, sľubujeme. No čo vy máte dnes? Dobre, v poriadku, sadnúť. Tak teda, rozdajte si papiere a... Ja diktujem prvú otázočku. Ako sa... Pani učiteľka. To čo je toto? Viem, ticho buď. Chceš sa ospravedlniť, že meškáš, lebo si zaspala a stalo sa to prvý a posledný krát. Nie. Nie? A čo teda? No ja... A už mám toho dosť. Všetky 4 moje milé meškajúce potvorky dostávate odo mňa pätorky. A ostávate dnes po škole. A vy ostatní sa netešte, tá písomka vás neminie. Ako by to nestačilo. Skrátené vyučovanie, odstávka vody, tieto 4 meškali na poslednú hodinu, ešte sme ani nezačali a už musíme končiť. Žiadna súťaž, koniec rozprávky. Ostanú nám iba oči pre tlač a nadávky bez prestávky.
Súťažiť budeme najlepšie ako vieme. Babi, poďme na to, offline získa zlato. A školu potom vybavíme. Nejako si to vyžehlíme. Máme pre vás všetkých skvelú správu. Chceme prvú cenu a s ňou aj slávu. Ale my súťažiť budeme najlepšie ako vieme. Babi, poďme na to, offline získa zlato. Ale my súťažiť budeme najlepšie ako vieme. Sme v tom všetky spolu, preslávime školu. Babi, teraz alebo nikdy. Ideme na to. Poďme. No moje milé dievčence, celé vyučovanie som čakala na túto chvíľu. Ale nebojte sa, budem vás šetriť napriek všetkým vašim. Ale toto je už priveľa. Tá dnešná mládež je ako manéž, dokola do nich hustí. Tá dnešná mládež je ako manéž, dokola do nich hustí. Keď hľadáš, nájdeš. Na mne stačí málo slov, báť sa viac už nemusíš, veď máš strážnych anielov. Babi, boli ste úžasné. Aké máte prvé pocity z vystúpenia? Máme zmiešané pocity, ale dúfame, že vyhráme. A máme tu výsledky. Víťazom a zmluvu s vydavateľstvom získava tanečná skupina Offline. My nesmierne šťastní a hlavne chceme poďakovať našej skvelej pani učiteľke. Dobré ráno, žiaci. Veľmi ma teší, že ste tu všetci. No a my si konečne napíšeme tú sľúbenú. Momentík, pani učiteľka. Hey buddy, buddy, come on everybody. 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 Hey buddy, buddy, sme obyčajné baby. Spievame len pre vás a nie len preto, aby. Hudba je tu s nami, hudbu máme radi. Pridaj sa k nám, nech to má celé grády. Niekedy sa stáva, že pálim ako láva. Po som máva, som horká ako sáva. Celé sa to spája, stále som to ja. Všetko pošlem do hája, som offline, už sa odvája. Keď budeš v ríši snov, tam, kde stačí málo slov, báť sa viac už nemusíš, veď máš strážnych anielov. Vždy buď sama sebou medzi nebom aj zemou. Neodsudzuj ľudí trápnou stenou. Teraz si len dievča, raz budeš aj ženou. Všetko rodí naplno, nech neskončí sa strémou. Hey buddy, buddy, come on everybody. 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 Bude to cesta plná krásnych chvíľ.
Veď má svatých anielov. No babi, musím uznať, že ste fantastické. No čo ostatní? Ideme si napísať tú sľúbenú písomku, súhlasíte? Áno. Počula som dobre? Áno. No a neverím vlastným očiam ani ušiam. To čo sa vám všetkým stalo? Viete, pani učiteľka, keď nie sme v kuse zavesení na nete, tak sa stíhame aj učiť. No milí žiaci, milé žiačky, som na vás hrdá. Tak teda, rozdajme si papiere. Čo sa to deje? No vyzerá to, že nám opäť zapli internet.